Je čas šťastia, veselosti, každý pieseň spieva. Nech vo vašej domácnosti sa radosť rozlieva. Vážni diváci, veselé a požehnané Vianoce vám prajeme. Opäť sú tu sviatky radosti a pokoja a práve tomuto najradosnejšiemu kresťanskému sviatku bude venované aj naše dnešné vysielanie. K sviatkom na začiatku relácie zagratuloval dôstojný biskup Samuel Vrbovský. Milí bratia a sestry v Kristu Ježiši, v tento tichý, štedrý večer, ktorý prežívame kruhu svojich blízkych, zoskupený okolo vianočného stromčeka, vie nás rozcítiť a priblížiť nám tú svetú noc, keď na betlehemských poliach sa rozvíjal spev anielov. Sláva na vysostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. V chrámoch zaznejú piesne Čas radosti, veselosti, alebo Narodil sa Kristus Pán. Vtedy sa to pohne kdesi v hĺbke nášho srdca a zmocnia sa nás tie najkrajšie pocity. To všetko, čím sa nám štedrý večer a Vianoce prihovárajú, má svoj základ v betlehemskej udalosti. Na nebi a na zemi sa niečo veľké stalo. Boh poslal svetu vlastného syna na spasenie. Z nebie sa Boh skláňa k ľuďom a otvára svoju otcovskú náruč. Toto všetko sa stalo z Božej lásky voči nám. Boh to vykonal a koná v našom záujme. Preto nezabúdajme v zápale radosti, že nás posolstvo nebies upomína i na naše povinnosti. Na Božiu lásku máme odpovedať aj my láskou k nemu. Vianočným posolstvom Boh nás vyzýva. Otvor si srdce človek. Navráť sa do blízkosti Otcovej a neodchádzaj od Neho. Lebo v Jeho blízkosti pocítiš radosť, pocítiš opravdovú lásku Božiu nám, Kristovi danú. V deň Božieho narodenia otvor si srdce človek, aby z neho sálala láska k Bohu, vďačnosť a dôvera v nášho Pána. Nech je plné lásky voči Bohu i voči ľuďom. Všetkým vám, milí bratia a sestry, želám požehnané prežitie vianočných sviatkov. Sviatky patria všetkým, ale jasné, že sa im tešia najmladší a tí sa v škôlke naučili aj rôzne básničky a piesne o Vianociach. Vianočný čas, stal sa zázrak, milí moji. Zobudím sa v izbe, krásny stromček stojí. A na vrchu hviezdička, je to šes, krása všetkých krás. Už viem, zavítal k nám Vianoč čas. Vianoce sa blížia, ako každý rok, v celom dome robím veľký poriadok. Čistotou sa leskne dláška polica a z kuchyne krásne vonia škorica. Na stromku sa jasná hviezda ligoce, už môžu prísť opäť biele Vianoce. Povedzte nám, pastierkovia, čo ste videli, keď ste sa tak o polnoci všetci rozbehli. Videli dieťatko, krásne pacholiatko, narodené v Betleheme. Videli dieťatko, krásne pacholiatko, narodené.
leci k ciebie darczyk z nieba. Je w nią wszystko, co ci trzeba. Szczęście, pokój, łaska, niecha. Jeżyszko ma rad, aj cieba. Strączek w sałuszy, ligoce, brajmy krasne wiano. Sałsa, miły moi, zobudził za izbę krasny strączek stoi. A na wierchu gwieździczka, jest to krasa wszystkich kras. Więc zawitał k nam Janoc czas. Opäť sú tu Vianoce. Každého z nás určite poteší pod vianočným stromčekom darček. No nie vždy je pre nás ľahké vhodný darček pre našich najbližších aj nájsť. Zaujímavé dary bolo kúpiť na 11. vianočnom bazáre v minulú nedeľu v organizácii Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Tradícia vianočných bazárov nie je tu nádlhá, ale určite sa stáva neoddeliteľnou časťou slávenia veľkého kresťanského sviatku. Cez vianočný čas sa v nás prebúdzajú tie najkrajšie pocity a snažíme sa s nimi podeliť so svojimi blízkymi a drahými. Je to čas, keby si všetci mali nájsť mier, tráviť čas s rodinou, no v urýchlenom tempe života je to aj čas naháňania nákupov po obchodoch. Popoludnie v štvrtú adventnú nedeľu bolo príležitosťou, aby sa každý trochu zastavil a užil si čaro, ktoré prinášajú tieto sviatky. Pri vôni vianočných koláčov a so štyrmi horiacimi sviečkami na adventnom venci početní vystavovatelia a návštevníci stretli sa aj v tomto roku na vianočnom bazáre na Slovenskej evanjelickej fare v Starej Pazove a pripomenuli si pravý význam Vianoc. No to je také rodinné a také veselé, už ako by som povedala, a možno aj štedré, lebo sú to štedré sviatky, keď sa už aj daruje viac, aj viacej sa to tak humánejšie človek možno aj voľaké svoje bilanci ročné alebo aj také životné si už dáva dokopy alebo už tak v rodine a možno aj širšie. Domáce, ktoré nestačili pripraviť potrebné na Vianoce, mohli si to všetko zadovážiť na vianočnom bazáre. Koláče, fantastické ozdoby. Sú to také ikebany, môžem povedať, že viacej z prírodného materiálu. Uslovovala som sa čo viacej si ozdôb sama vyrobiť.
najprostše, keď vidím niekde na ulici nejaké za príroda nám vlastne všeličo ponúka, nie sme ani vedomi toho, a keď sa to dá všetko dokopy, keď sa všetko pekne tak posklada, môže sa urobiť taká pekná novoročná vianočná ozdoba vlastne ikebana. Koľko času je potrebné a či ho dnes máme? Času myslím, že nikde nemáme toľko koľko nám načím. Zavisí ako ktorá ikebana, ale hlavne potrebujeme času. Ja som napríklad za tieto menšie možno aj hodinu sedel pri nich, aj keď to sa možno niekomu nezda tak. Hodinu, dve sa musí sedieť, niekedy aj viacej, kým sa pripravia vlastne tie ozdoby, kým sa to vyfarbí. Vravím, usilovala som sa čo viacej ozdobu si sama spraviť, takže mi na to dosť času aj odišlo. Tu kolegyne, ktoré majú vypekané nejaké, verím, že im možno viac času zabralo. Ja som mala tieto mydlá, ktoré možno tiež je čas potrebný aj na nich odvojiť. Ale všetko je to láska vložená. Koľko času, ale myslím, že je ešte viacej lásky a takého možno toho vzrušenia pozitívneho. Aj pre seba, samým tým, keď si to robíš, a že aj pre tých, ktorí prídu si to kúpiť, pozrieť, a aby mali taký úžitok. Na Vianoce chceme obdarovať svojich najbližších. Kniha a suvenír vždy môžu byť vhodným darom, a tie boli aj na bazáre. Zvykli sme si na vaše pazovské motívy. Pri tejto príležitosti vidím, že sú tu aj také tematické náboženské. A pripremila som si takú príležitosť na tanira som kreslila, čo je viazano teraz za Vianoce. Potom som robila aj pohľadnice si. Tým som si pripremila teraz za tieto Vianoce. Pohľadnice, to je to, čo sme v poštovej stránke už dávno nemali nikto z nás. Áno, to nebolo vôbec pazové pohľadnice, tak teraz som sa, rozmyslela, aby som narobila pohľadnice, to baš teraz pazovské, práve pazovské pohľadnice by boli. Bola tam aj náboženská literatúra, prečie čítanie je adventné obdobie tou pravou chvíľou. Keď sa to adventné obdobie zakončí, nenačím, aby prestali čítať, ale aby v tom pokračovali aj ďalej. A nie len, aby si čítali, ale aby chodili do kostola, nemusia do nášho, ale sú rôzne cirkvi. Vyzývam na to, aby sa ľudia obrátili k Pánu Bohu, keď majú problémy, aj keď ich nemajú, aby sa obrátili, aby iba on je zdrojom šťastia, zdrojom síly a pokoja, aby si čítali jeho slovo, aby navštevovali spoločenstva veriacich, aby sa modlili aj každodenne, keď sa sami, keď majú tú tichú chvíľu, keď sa spolu so svojimi rodinami. Časy sa menia, všetko sa mení. Vianoce sú však stále sviatkom, na ktorý sa rovnako tešia deti i dospelí. Pre mňa sú to vlastne najkrajšie sviatky a myslím si, že vlastne znamenajú pre mňa lásku, tak pokoj, mier, prinášajú same tie sviatky, a myslím si, že ako na Vianoce, tak by malo byť aj každý deň, že ľudia by mali byť spolu a rozdávať si tú lásku nie len na Vianoce, ale aj každý deň v roku. Vianoce kedysi a dnes sa predsa líšia. Voľa, keď sme boli deti, my si len kúpime domnička za Vianoce, a teraz deti majú všelijako, myslím, všeličoho je sa môžu kúpiť. My keď len basujem, samé medovničke si mohli kúpiť. Nezabúdajme, že Vianoce nie sú iba časom obdarúvania a že najkrajší dar, ktorý môžeme dať, je náš čas, ktorý venujeme najmilším. Oslava jubilea 95 rokov od založenia Združenia pazovských žien vyvrcholila vydaním CD-čka ženskej speváckej skupiny Združenia s pazovskými ľudovými piesňami. Promocia CD-čka, na ktorom je 22 piesní v pôvodnom štýle, uskutočnila sa v rámci Vianočného bazáru v Slovenskom národnom dome.
Všetky tohtoročné aktivity Združenia pazovských žien boli v znamení veľkého jubilea, 95 rokov jestvovania. Združenie svojou prácou zanechalo hlboké stopy v kultúrnej histórii slovenského národa v Starej Pazove. To, na čom intenzívne robí v posledných rokoch, je zachovanie pôvodnej ľudovej piesne. Ženská spevácka skupina sa od založenia nachádza vo vrchole, keď ide o ľudovú tradíciu a každoročne predstavuje Sriem na pokrajinskej prehliadke. Aby sa na tie starodávne piesne nezabudlo a aby zostali aj budúcim generáciám, skupina vydala svoje prvé CDčko. Okolo Pazova tečie voda múdra, čo se si mi milá, holubienka sivá, čo si taká smutná. Čože si mi milá, holubienka sivá, čo si taká smutná. Ja som sa riadila tým, aby v tomto prvom CD-čku boli iba staropazovské piesne, iba z tohto prostredia. Takže máme 22 piesne, ale iba dve ťahavé piesne. Lebo teraz nejaký tempo života je už taký, že sa žiadajú nejaké veselšie, rýchlejšie piesne. A tie ťahavé piesne, to sú obyčajne balady, ktoré sa veľmi ťažko spievajú a veľmi ťažko aj chystajú pre takéto CD-čko. No mám nádej, že ešte s nimi voľako vydržíme a že ešte urobíme jedno CD-čko, kde budú naozaj isto tiež staropazovské piesne, ale viac tie baladové a viac tie dlhé piesne, ktoré majú až 5, 6, 7 strofové. CD-čko vyšlo za finančnej pomoci MOMSu Stará Pazova. Môžem vám povedať, nie že viem vo vlastnom mene, ale v mene všetkých matičiarov pazovských, gratulujem týmto ženám, ktoré stoja za mňou tuto, ktorí svojím spevavým hlasom nahrali toto CD-čko a takto máme piesne staropazovské, ktoré sa zachovajú od zabudnutia, lebo nie len, že sa nezabudnú, ale aj naši mladí, ktorí sú tu poza speváčkou, ktorí nedávno tiež nahrali jedno CD-čko, budú môcť si vypočuť, ako to voľa, kedy naši predkovia, ktorí prišli z hornej zemi, sem na dolnú, spievali. Lebo spevácka skupina zo Združenia žien, ktorá nahrala toto CD-čko, fakticky spieva sama, bez akejkoľvek muziky, takže CD-čko je zvláštne a veľmi pekné. A v mene matičiarov, ako predsednička, veľmi im gratulujem, lebo sme sa podielali na tom financísky a ak budeme môcť, budeme sa tešiť, že napíšeme ešte projekty, aby nielen spevácka skupina, ktorú tuto vidíte, ale aj títo mladí, ktorí sú tu, tiež mohli nahrať ešte jednu, akže na to budú financíske možnosti. Toto je unikát slovenských piesní dolnozemských, lebo tak, ako Pazovčania, čo spievajú, tak ani jedna osada nespieva. Bolo veľmi ťažko s nimi pracovať, lebo bolo na čím nacvičovať trilery, ktoré sa nachádzajú na rôznych mestách v každej piesni. A naše ženy, idúc ulicou, voľa kedy z tancu, zo zabíjačkou, aj mužsky spievávali. A spievávali tak, ako cítili. Trilery dali tam, kde im zodpovedalo. A bolo načín tieto ženy nacvičiť, aby na istých miestach mali tie trilery, aby to vyzeralo ako jedna skupina ženská. Chodila Zuzana okolo Dunaja. Chodila Zuzana okolo Dunaja, nosila na rukách, nosila na rukách švarního šuhaja. Nosila na rukách, nosila na rukách švarního šuhaja. CD-čko Okolo Pazova z klenotnice staropazovských ľudových piesní obsahuje 22 piesní a promované bolo v rámci Vianočného bazáru v Slovenskom národnom dome. Tento Vianočný bazár je tradičný, ale tohoto roku je v znamení spomínania si výročia 95 rokov od založenia Spolku žien.
Vianočný bazár je jednou z novších aktivít Združenia pazovských žien. Naše združenie začalo organizovať pred 2 rokmi, znamená tento rok je už 3. poradie, ako sme nainštalovali tento bazár. Neviem, tak sa zhodla nejaká príležitosť. Ženy si už, vidíte, aj po ulicách predávali, už keď začínajú však tieto vianočné a novoročné sviatky, predávalo sa všeličo, aj čiapky, aj okrasy za jedličku a tak ďalej. A ženy už začínali pomaly vyrábať také tie svoje predmety, ozdobujú. No tak potom sme sa zhodli, že by sme sa pokúsili aj tu na u nás polku, lebo aj na fare sa už dlhší čas organizuje taký ten vianočný bazar. Aj keď aj oni počali tak iba s knihami, s maličkosťami a už to preriaslo na taký ako trhový bazar. Vianočný bazár sa pomaly stáva tradíciou a svojou pestrosťou láka návštevníkov a vytvára tú pravú predvianočnú atmosféru. Memoriál Juraja Ondrejka v Starej Pazove, ktorý sa začal pred týždňom, pokračoval hudobno-poetickým večierkom v klube VHV venovaným básnikovi Jánovi Labátovi, najstaršiemu živému poetovi z radu vojvodinských Slovákov. Je toto rok jeho životného jubilea 90. narodenín a jubilea literárnej odbočky Ľudmily Hurbanovej spolku Hrdinu Janka Čmelíka, čiže 40 rokov od založenia. V roku 1976 založená bola literárna odbočka Ľudmily Hurbanovej. Vznikla z iniciatívy študentov Pazovského gymnázia profesora slovenčiny Vena Nechvátala a popularizovala literárne umenie medzi mladými. Na posedeniach sa čítali aj vlastné práce, próza a poézia. Neskôr si začali študenti vydávať svoj periodický časopis Aurora. Časom literárna spoločnosť začala pestovať krásne slovo recitovaním poézie a prózy. V rámci 23. memoriálu Juraja Ondrejka literárna odbočka pripravila poetický večierok venovaný básnikovi Jánovi Labátovi, najstaršiemu živému poetovi z radu vojvodinských Slovákov. Je toto rok jeho životného jubilea, 90. narodenín. Prakticky Ján Labát je básnik na 3 storočia. Prečo? On sa síce narodil v 1926. roku, 1936. roku a v tomto roku Petrovci sme oslavili jeho 90. narodenie. Ale pán Labát Bart, básnik, Ján Labát prekladal aj francúzskych impresionistov, modernistov, aj básnikov z minulého, teda z 18. storočia, teda z 19. storočia, v 20. storočí žil a prežil a vydržiava aj tomto 21. storočí. Prekladal zo srbčiny, ruštiny, angličtiny a slovenských básnikov, aj keď sa to nesmelo. Po vojne, 1946-1948 roku minulého storočia, Ján Labát prekladal veľkých básnikov zo slovenčiny do srbčiny. Tiež prekladal aj známych básnikov z francúzštiny do srbčiny, do slovenčiny. Takže dnes, keď sa podívame na toho pána Jána Labáta, človek jednoducho nemôže sa neopýtať, že ako ten človek to všetko s tou jednou mysľou stačil. Ako sa mu to darilo, podarilo, aj odkiaľ ten dar, to je dar, mať básnikov, ktorých prekladal suverénne v minulom storočí a dodnes vydržal ako 90-ročný. A to, čo možno aj neviete, keby ste odišli za ním, Ján Labát ešte stále žije na prvom poschodí v ulici, neviem presne, ktoré je v Novom Sade, môže zísť dolu schodami, sám žije v tom byte, ťažko vidieť hore, ale jeho mysel je zdravšia a krajšia ako naša spolu. Ján Labát, teda básnik, aj za 22. storočie. Tento rok je aj rokom jubilea literárnej odbočky Ľudmily Hurbanovej. 40 rokov od založenia. Členovia odbočky, niekdajší recitátori, prečítali verše tohto básnika, prozaika, prekladateľa, priekopníka modernistických tendencií vo vojvodinskej próze. A konečne som si naplno uvedomil, že vlastne aj čas,
ktorom žijeme, je iba prechodne mojim časom. Tak ako dýchanie alebo bolenie hlavy. Meškáme za životom teraz už celý život. Moji rovesníci, a nie iba oni, sú až pokrk v minulosti. A tí, čo prichádzajú, česť výnimkám, pod zamienkou zmeny si odhaľujú svoju pravú balkánsku povahu. Treba prekonať vybitý úsek cesty. Mladší recitátori sa predstavili básňami, s ktorými úspešne súťažili na tohtoročných prehliadkach. Bol raz jeden tato, nie však tato zlato, ale tato veľmi planý voči svojej malej táni. Martin z Perín dvíha sa, jeho pohľad po povale mihá sa, jeho telo vklzne pod stôl ako had. A už volá spod stola, babka, ja mám hlad. Večer poézie predkaný bol hudbou lokálnych umelcov. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov viesť, tak by som to zniesol vždy znova rád k tvojim nohám dobré veci ako vodopád. V pokračovaní relácie s vami a pre vás hovoríme o peknom slove, čiže o súťaži, čo dokáže pekné slovo. Literárna súťaž žiakov základných a stredných škôl, ktorú každoročne vypisuje Komisia pre literárnu činnosť, Výbor pre kultúru Národnostnej rady, Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady a Slovenské vydavateľské centrum Bačský Petrovec, tohto roku udelilo ceny v základnej škole 15. októbra v Pivnici. Aj v tomto roku v súťaži získali ceny staropazovské žiačky. Osmačka Laura Hruškárová, žiačka slovenskej školy Janka Čmelíka a bývalá žiačka tejto školy, teraz žiačka druhého ročníka gymnázia Bránka Radičeviča, Anabela Stošiťová. Základná škola 15. októbra v Pivnici v bežnom roku oslavila polstoročia pôsobenia vo vlastnej budove a takto bol pekný dôvod, aby aj vyhodnotenie literárnej súťaže prebiehalo slávnostne a práve na ich pôde. Z roka na rok sa opodstatnenie súťaže, čo dokáže pekné slovo, naplňa a nové nádeje pomaly, ale iste obohacujú slovenskú vojvodinskú literárnu činnosť. Už keď vyzývame tých, ktorí majú blízko k písaniu, teda k literatúre všeobecne, to znamená, že chceme od tých najvčasnejších začiatkov, teda niekde obdobie školského vzrastu, aby sme ich aj motivovali, aj dali im priestor proste písať, verejne prečítať, dokonca aj zverejniť. Vy viete, že sme prvé tri ročníky najúspešnejších prác vydali ako zborník, teda majú už aj tí najúspešnejší aj svoju knihu, kde majú svoje práce. Profesori slovenčiny v bežnom roku zrejme odviedli dobrú prácu, lebo záujem o prejavenie sa v písaní pekného slova bol ozaj veľký. Na literárnu súťaž prišlo 69 prác, z čoho až 59 zaslali základoškoláci. Ich snaha pracovať s tými žiakmi, ktorí sa už prejavili na predchádzajúcich súbehoch a vidí sa značný pokrok v ich samostatnosti. Už, tak by som to úprimne povedal, už učiteľky, profesorky slovenčiny majú menej roboty s nimi, ale viacej so štýlom možno každého z tých účastníkov. Komisia, v zložení ktorej boli aj Zuzana Valentíková a Stefan Lenhardt, mala neľahkú prácu. V kategórii žiakov základných škôl od 5. do 8. ročníka svojou prácou komisiu najviac oslovila Patrícia Kmeďková z Pivnice, druhé miesto si rovnoprávne rozdelili Igor Čižík z Kovačice a Laura Hrušková zo Starej Pazovy, kým treťou cenou sa ovenčili Ivana Lekárová z Petrovca a Andrea Miháľová z Kisáča. Práca hovorí o jeseni, o jesennej melancholii, o všeobecne to, čo nám prináša jeseň a ako sa ja
cítim v jeseni, keď príde také ako tmurnejšie počasie. Vzhľadom na to, že počet dobrých prác bol pozoruhodný, komisia rozhodla udeliť aj špeciálne uznania ďalším trom nádejným literátom. A jednoducho mala som potrebu ukázať na ľudí, aký sa, že máme všakovakých ľudí na tomto svete, aj že každý je jedinečný na svoj spôsob, každý máme voľu, čo všim sa líšime jednoducho od druhých. Každý sme špecifický a to som chcela ukázať na tých ľudí, za to, že možno niektorí si myslia, ak nemajú pre niečo talent, možno si ho nenašli. A preto som chcela ukázať, že každý jeden je nejako špecifický a jedinečný, jeden jediný. Uznania si zaslúžili aj Valentína Imreková z Pivnice a Nataša Petrovičová z Padiny. V kategórii žiakov stredných škôl a gymnázií bolo len 10 prác, ale kvalitných. Všeobecne často písavam, aj v noci napríklad, také ma podchytia emócie, tak naveky písavam voľačo, väčšinou po srbsky, ale stane sa mi tak aj po slovensky. Toto bola vlastne téma na písomnej a presne v tom momente som mala akože zvyšok emócií sebe, tak do témy ma trafilo. Druhé miesto si rovnomerne rozdelili Anna Čižíková, gymnazistka v Kovačici, a Anabela Stošiťová zo Starej Pazovy, kým tretia odmena sa dostala do rúk Jánovi Farkašovi, kovačickému gymnazistovi, a Miroslavovi Šusterovi, žiakovi strednej zdravotníckej školy v Novom Sade. Aj v tejto kategórii bolo špeciálne odmenených. Chcem, aby ľudia vedeli, že akokoľvek sa zlé veci, čo sa im stanú, že nie sú jediní, aj že inak skúsia sa troška oslobodiť. Že ak povedia, balem na ten papier, čo napíšu, oslobodia sa, bude sa cítiť lepšie. Špeciálnym uznaním sa ovenčili aj žiaci Petrovského gymnázia Emília Jana Palešová a Vladimír Rakiť. Verím, že aj do budúcna táto akcia, toto podujatie ospravedlní svoju potrebu, teda cieľ a význam, zámer pestovať slovenský materinský jazyk a to krásne slovenské slovo. Téma prác, próze a poézie bola aj v bežnom roku voľná a zrejme to poriadne roztočilo kreativitou mladých milovníkov šľachetného a pekného slova. Súťaž, čo dokáže pekné slovo, je krásnym dôvodom, že pestovanie nádených literátov sa opláca, však už sú pozoruhodné výsledky. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Najradosnejšiemu kresťanskému sviatku Vianociam venujeme pozornosť aj v náboženskej časti relácie. Gratuláciu zasiela staropazovský farár Igor Feldy a s ním sme sa rozprávali aj o význame vianočného stromčeka.
bratia a sestry, nachádzame sa vo Vianočných sviatkoch, najradosnejších kresťanských sviatkoch, ako ich nazývame. A dovoľte mi, aby som vám prečítal z Božieho slova príbeh z Matúšovho evanjelia, kde sa hovorí o tom, kto sa vlastne narodil. Čítame v prvej kapitole od verša 20. do verša 24. Aj hľa, zjavil sa Jozefovi vo sne anjel Pánov a povedal: Neboj sa prijať Máriu za ženu, lebo čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z ich hriechov. Toto všetko sa stalo, aby sa naplnilo, čo Pán riekol ústami proroka. Aj hľa, Panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel. To v preklade znamená Boh s nami. Keď sa Jozef prebudil zo sna, urobil, ako mu prikázal anjel Pánov. Prvé evanjelium v Biblii, evanjelium podľa Matúša, nám dáva toto vysvetlenie, čo sa udialo v živote Jozefa, ktorý, ako vieme, nebol otcom Pána Ježiša Krista, ale podľa zjavenia Božieho posla alebo anjela mal sa starať o narodeného Božieho syna, ktorý sa narodil z Márie Panny. Pán Boh mnohé pokolenia skôr, než sa toto udialo, chystal človečenstvo na príchod svojho syna na túto zem. Cez národ izraelský, ktorého si povolal, aby mu bol svedkom na tejto zemi, najmä cez proroka Izaiáša hovoril, že dá jedno znamenie, že sa stane niečo zvláštne, že Panna počne a porodí syna. A jeho meno bude Emanuel, ako sme tu čítali. Niekto môže namietnúť, že veď Boží syn sa menuje Ježiš Kristus. Viete, v Biblii je veľmi veľa mien, alebo lepšie povedané titulov pre Pána Ježiša Krista. Každé to jeho meno niečo znamená. Najpoužívanejšie sú Ježiš Kristus. A toto meno Emanuel je zvlášť dôležité a krásne, lebo hovorí, že cez neho, cez Ježiša Krista, sa my ľudia znova spájame s našim stvoriteľom. Že on je ten, ktorý je ako taký most, cez ktorý môžeme prejsť do náruče nášho dobrého nebeského Otca, odkiaľ sme pre hriech, či už dedičný, alebo aj náš vlastný, vypadli a žijeme v tomto hriechom poznačenom svete. Viete, keď som študoval, tak profesori nám často hovorili, že aj v ten radosný a krásny vianočný sviatok nezabúdajte hovoriť o pravom zmysle príchodu Pána Ježiša Krista. Aj náš text nám tiež o tom hovorí, že on vyslobodí ľud z hriechov. Teda príchod Pána Ježiša Krista mal jeden jediný cieľ, a to je, aby nás vyslobodil zo všetkého, čo je zlé, čo je nečisté, čo je pominuteľné, čo je nie z lásky. V tomto zmysle aj my v tomto vianočnom období sme povolaní, aby sme sa zriekli každej bezbožnosti, každého hnevu, každej závisti, každého nezdravého strachu, nenávisti. Aby sme dovolili, aby v nás pôsobil ten istý Duch Svätý, ktorý pôsobil narodenie Pána Ježiša Krista. Preto otvorme svoje srdce aj v týchto krásnych chvíľach. Vnímajme jedni druhých. Snažme sa dať si také predsavzatia, že budeme odpúšťať, že budeme hľadieť viacej na potreby našich blížnych ako na svoje vlastné potreby. Že budeme vyhľadávať ľudí, ktorým by sme mohli pomôcť. Lebo viera bez skutkov
je nie tou pravou vierou. A nechaj pre nás narodenie Pána Ježiša Krista znamená oslobodenie z našich hriechov. Cez pokánie, cez úprimnú modlitbu vyznajme Pánu Bohu, že nie sme hodní takejto veľkej lásky, že On, nekonečný, svätý Boh, prišiel do tohto nášho hriešného, pominuteľného sveta, poznačeného všeličím, a že sa rozhodol sám sa obetovať pre nás. Uvedomme si, že nám dal aj príklad, aby sme my podobne na tejto zemi tak žili. Najlepšie cez Večeru Pánovu je prijať odpustenie našich hriechov, ale môžeme to aj osobne učiniť. Keď teraz po vypočutí tohto zamyslenia zohneme hlavy a úprimne pred Pánom Bohom vyznáme, že mu ďakujeme, že poslal to najvzácnejšie, čo mal, Ježiša Krista na túto zem, ktorý sa narodil ako útle dieťatko a svojim láskavým pohľadom spaľuje každú nenávisť, každý hriech a vzbudzuje v nás tie pocity, lásky, radosti a nového prijatia. Nech tieto sviatky budú pre nás takým stretnutím s tým, ktorý prišiel, aby nás zachránil nielen pre časnosť, ale aj pre večnosť. Nech vás Pán Boh požehná aj v tomto vianočnom období. Amen. Jedným zo symbolov, bez ktorých si ťažko môžeme dnes predstaviť Vianoce, je vianočný stromček. Je tak veľkým symbolom ako azda nič iné na tomto svete. Ozdobený a rozsvietený stromček je pre všetkých úzko spätý so štedrým večerom. Samotné zdobenie však prispieva k zbližovaniu rodiny v tomto uponáhľanom svete. Sú to krásne tradície, ktoré sa zachovali i v našom národe, a takýto spôsob spoločného ozdobovania domov zjednocuje naše rodiny, keď sa zastavíme z tej urýchlenej každodennosti, z rôznych povinností, ktoré máme, a spolu i s deťmi, i dospelí, i možno starci a starenky ozdobujeme tie vianočné stromčeky, jedličky, ako to hovoríme. A práve keď sme prednedávnom i mojej rodine ozdobovali, tak deti sa pýtali, že čo je zmysel toho vianočného strončoka, tak som im povedal to, čo som vedel. Traduje sa, že prvý strončok vraj ozdobil Martin Luther. Ja neviem, či je to pravda, povedzme si, že áno. A dal vysvetlenie, že vlastne tie strončeky sú pripomienka na stratený raj, na tú krásu, ktorá bola v tej Édenskej záhrade, kde bolo veľa stromov. A vraj jeden z tých stromov bol aj strom, z ktorého, keď ľudia jedli ovocie, tak nepotrebovali nič viacej, mali dostatok
všetkého, žili život spokojný, bez bolesti, bez chorôb, bez smrti. A ja nebudem zachádzať teraz do toho, či to bolo doslovne, či ten strom bol, ale za tým je skrytá pravda, že naša duša si vie cez tú krásu a krásnu atmosféru sviatkov Vianoc, tých ozdôb spomenúť na to prvotné stvorenie, teda na ten raj, z ktorého sme boli žiaľ vyhnatí do tejto reality, kde sme teraz. A na druhej strane si máme uvedomiť, že ako príjmame tie dary pod strončekom, tak ten najväčší dar pre nás je Ježiš Kristus a spasenie v ňom. Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho syna, aby kto verí v neho nezahynul, ale mal večný život. Teda tie darčeky a zmysel tých darčekov je, aby sme si spomenuli a prijali do srdca ten najväčší dar, a to je spasenie cez odpustenie našich hriechov vierou v Pána Ježiša Krista, ktorý je zárukou toho, že sa znova vrátime do toho strateného raja, z ktorého sme boli vyhnatí. Nech Pán Boh požehná tieto sviatky i všetkých, ktorí počúvate toto slovo, aby vo vašich dušiach sa zbudila táto nádej a aby sme všetci žili v láske, v očakávaní blahoslavenej nádeje, do ktorej sme povolaní. Bez pochyby sa na sviatky najviac tešia deti, avšak aj dospelí by mali zobudiť v sebe to skryté dieťa. Mali by byť úprimní a aspoň počas sviatkov sa zastaviť na chvíľku a namiesto drahých darov darovať sebe a svoj čas tým, ktorí si to zaslúžili. Už tradične v spolku Janka Čmelíka sa k Vianociam organizuje Vianočný večierok. Odporúčame vám, aby ste večer strávili práve pri tomto programe a s vami sa, milí diváci, lúčime vianočnou gratuláciou. Až vianočné zvony zazvonia, ihličie vám doma zavonia. Zahoďte všetky trápenia a starosti, užite si sviatky v šťastí a radosti. Majte sa pekne a dovidenia.